Nie je to len apartmán. Je to útočisko uprostred hôr, v ktorom sa každé ráno začína výhľadom, ktorý vám vyrazí dých. Na Donovaloch, len pár minút od Banskej Bystrice, sa nachádza jedinečný apartmán s rozlohou 196 m2, ktorý zaberá celé prvé poschodie moderného šaletového domu. Ponúka absolútne súkromie, ticho a výhľady, ktoré obkolesujú každý kúsok tohto priestoru. 3 balkóny vás spoja s prírodou, zatiaľ čo interiér vás obklopí teplom, drevom a nadčasovým dizajnom. Obývacia hala s masívnou pecou tulikivy, veľkorysá kuchyňa so špajzou, vlastná fínska sauna, 2 kúpeľne a 3 priestranné izby, všetko navrhnuté tak, aby ste sa cítili ako v perinke. Každý detail tu má svoj zmysel. Kvalitné materiály, prírodzené svetlo, súkromie pre každého člena rodiny. A keď zídete dolu, čakajú na vás 3 parkovacie miesta v podzemnej garáži, pivnica a dokonca aj súkromný altánok s grillom za domom. Okolie Donoval je nádherné po celý rok. V lete vás čakajú cyklotrasy, turistické chodníky, prechádzky, grilovačky, večery s priateľmi a rodinou. No a cez zimu si vychutnáte zasneženú krajinu pri pohári horúceho čaju, alebo sa vyberiete lyžovať. Je to len na vás. Tento apartmán nie je len nehnuteľnosť. Je to priestor, kde sa stretáva komfort, funkčnosť a pokoj prírody. Je to životný štýl a možno práve váš nový domov, tak ma neváhajte kontaktovať a dohodneme si obliadku.